ja sa odčiestána, domov piesen znie. Ochotnícke príbehy, tanky. Človek sám svoju prírodu chráni. Za zvukov piesne populárneho slovenského hitu v podaní Karola Duchoňa V dolinách vychádza spoza plechovej hory 5 mechanických hračiek, tankov, ktoré sa pomaly blížia k divákom a padajú do hľadiska. Opísala najintenzívnejšiu scénu experimentálneho titulu Trnavského divadla Disk vtedajšia vedúca divadelného oddelenia Osvetového ústavu Alena Števková. TANAP. Pôvodná polytechnická dekompozícia výtvarníka Miloša Karáska a režisera Blaha Uhlára sa rodila ako nesentimentálna, sarkastická, občiansky odvážna diagnóza morálnej zbahnenosti nás všetkých z kolektívnych etudových improvizácií v priebehu skúšok a zároveň svojim voľným zreťazením demystifikujúcich satiricko-metaforických sekvencií prostoreko zosmiešňovala a negovala rozličné javiskové konvencie. Disk prešiel s inscenáciou všetkými kolami súťaží až na vrcholnú prehliadku, scénickú žatvu v Martine. Údajne ich niekto udal štátnej bezpečnosti, že ich inscenácia je protištátna. 2 kilometre pred Martinom ich zastavila dopravná hliadka a pre vymyslenú poruchu ich nútili vrátiť sa do Bratislavy. Niekomu veľmi záležalo na tom, aby na prehliadke nehrali. Jeden člen súboru v tom čase pôsobil ako riaditeľ domu politickej výchovy a vedel, ako viesť dialog s príslušníkmi. Presvedčil ich, že si auto dajú opraviť v Martine. Lenže tým sa ešte peripetie neskončili. Organizátori ich výslovne žiadali, aby z predstavenia vypustili politické aktualizácie. Teraz nič také nezažívame. Kedysi to bolo iné. Súdruhovia boli veľmi citliví na politické narážky a nemali radi ani vulgárne slová na javisku. To, že občas nejaký divák odíde, je v poriadku, je to jeho právo a nemusí sa každému páčiť všetko. Vyjadril sa Blaho Uhlár, ktorého tvorba je dodnes považovaná za provokujúcu, no keďže na ňu chodia najmä jeho priaznivci, žiadne škandály sa nekonajú. Ľudia nemajú zapnuté brány, majú tam srdcia čisté a čisté, ako prúdy. Tak toto nie, toto ja zakazujem. Počúvate podcast Národného osvetového centra Ochotnícke príbehy, ktorý sprevádza výstavu Divadlo väčších možností.